No, toto stretnutie bolo z našej strany lepšie ako to prvé, aj to druhé. A obrana, už sa to zlepšilo celkom. A som rád, že sme postúpili, aj keď sme sa s nimi celkom dosť potrápili na to, že skončili až na 8. priečke. A to je asi všetko. No, nie, že sa šetrili, ale ako ste si boli všimnúť, bolo nás len 6 a sily na konci ubúdali. Takže sme vlastne, aj keď to bolo 4-4, tak sme hrali vlastne ako keby v oslabení a boli sme vlastne radi, že sme to ubehali. A tak určite, ale to si nevyberieme a určite budeme trénovať, aby sme sa zlepšili a hlavne tú obrannú hru a to je asi všetko. No tak to určite, ale máme tam v týme veľa policajtov, takže sa im to krížia tí smeny a uvidíme, ako to vyjde a dúfam, že nás bude viacej. Ale s výkonom 3-0 na to spokojný. No určite spokojný. To mohlo to byť aj lepšie v tých zápasoch, ale určite som spokojný s týmom.